Ahojte, vítam vás pri ďalšom rozhovore v rámci projektu Prize Money Academy. Dnes sa budeme rozprávať o svete PPC reklamy a trošku aj o AI, o dátach, o rôznych zaujímavých veciach okolo marketingu a mojím hostom je Martin Bulák. Martin, zdravím ťa. Ahoj, teším ma. Martin je zakladateľom agentúry Boosters, ktoré možno poznáte z rôznych facebookových skupín, kde je veľmi aktívny a veľmi často prispieva svojimi zaujímavými, možno miestami aj trošku takými kontroverznými názormi, alebo takými, by som povedal, otvorenými. A veľmi to rozbieha takú diskusiu, takže verím, že aj dnešný rozhovor bude teda zaujímavý, zároveň si sám aj teda stále asi PPC špecialista, neviem, či aj sám ešte robíš nejaké kampane. Trochu sa snažím, aby som nevyšiel z cviku. Super. Dobre, tak na úvod možno pre tých, ktorí ťa nepoznajú, pre tých, ktorí možno nie sú v tých facebookových skupinách, tak keby si trošku predstavil vlastne, ako si možno aj začínal s agentúrou, aké boli kľúčové milníky, kde ste dneska možno, neviem, koľko máte ľudí, aké robíte služby, aby sme aspoň mali takú nejakú hlavnú predstavu. Tak v skrátke za mňa, ja si myslím, že tak poctivo, akože takou najpoctivejšou formou sme začínali. Ja som vlastne bol freelancer, potom ako som skončil v zamestnaní. Potom som sa rozhodol, že byť doma na home office akože nie je to optimálne. Tak som sa rozhodol, že si založím agentúru, lebo už sa vlastne klienti nejak kopili. A tie začiatky v podstate boli také, že vždy som sa snažil ako pomáhať ľuďom aj v tých skupinách na Facebooku, potom aj nejakým úvodným klientom, že v podstate bolo to častokrát aj zadarmo alebo za veľmi nízke sumy. A potom ako sa tá práca kopila, tak samozrejme som mierne navyšoval ceny, v podstate takým prirodzeným spôsobom, čiže bez nejakých vstupných investícií, bez nejakých dotácií. Keď už som mal dostatočný kapitál, tak som si zobral malinkú kanceláriu jedného človeka. Začal som tak, že som si ojazdené počítače kupoval. No a tak postupne sme sa rozrastali. Teraz nás je 15 dokopy a v podstate to, čo robíme, tak sú PPC kampane, čiže hlavne Facebook, Google, porovnávače a hlavne Slovensko a také okolité krajiny. Obratovosť, aký veľký cca? Tak zhruba 500 000. Dobre, PPC agentúr markeťákov je už na trhu teda veľa. V čom je ten váš prístup možno taký iný? V čom sa snažíte to robiť iným spôsobom? Tak ja si myslím, že hlavne ten prístup k tým zákazníkom určite neberiem si toľko klientov na človeka, aby sme to nejak nestíhali. Čiže ten osobný prístup, rýchlosť komunikácie, snažíme sa rýchlo komunikovať, odpovedať, preberať s klientom aj nejaké biznisové veci a mať aj nejaké také silné etické zásady. Čiže nepúšťame sa do každej spolupráce, záleží nám na tom, s kým pracujeme. Nepracujeme pre štát, pre politikov, na dotovaných projektoch. Je to aj vecou takého akože nastavenia nejakej takej spokojnosti s tým, s čím chceš robiť, alebo aby si mal aj nejaký taký vnútorný pokoj a radosť z tej práce. Lebo za mňa akože vždy aj možno to súvisí s tým, aj ako som začínal, že keď už by som robil za nejaké cudzie peniaze alebo s nejakým možno s nejakou dotáciou, tak už by som z toho v podstate nemal takú radosť. Čiže toto je jedna z takých etických zásad, ktorá sa tak prirodzene vyvinula a platí vlastne doteraz. Si mi spomínal v príprave, že práve vďaka aj tej facebookovej skupine ti chodí veľa lídov. Tak ako vnímaš vôbec možno situáciu tých inzerentov, keď si vyberajú agentúru markeťáka? Určite, alebo teda predpokladám, že ste aj v nejakých rôznych tendroch. Neviem, či chodíte aj do tendrov, už keď si vyberá klient z viacerých, alebo skôr idete myslíme priame oslovenie? Tendrov sa nezúčastňujeme aktívne a v podstate ani pasívne. V podstate kvôli tomu, že sú tam vlastne nejaké stanovené podmienky, je to viac menej ako tak jednostranne dané, nedá sa to nejak odkomunikovať, čiže vlastne kvôli tomu. A zatiaľ je to tiež ako jedna z tých zásad, čiže tendrov sa nezúčastňujeme a skôr tie lídy zbierame nejakým prirodzeným spôsobom ako cez budovanie brandu. A s tým súvisí samozrejme aj tá štruktúra klientov, ale v podstate je to taký možno biznis model, ktorý prináša menej stresu a viacej radosti z tej práce. A teda, keď sa bavíme o tej štruktúre klientov, tak teda máte primárne e-shopy, alebo aké sú typy firiem? Sú to primárne e-shopy, ale vlastne tie skúsenosti sú z rôznych segmentov,
robíme lead kampane, sú to od rôznych, od remeselníkov, takých, čo sú malé firmy, že vyrábajú nejaké brány, ploty a vďaka tým kampaniám sa môžu rozrastať, naberať nejakých ľudí. Rôzny aj, dokonca aj nejaké reklamné firmy robíme, čo vyrábajú nejaké potlače a takéto veci, čiže aj ten reklamný biznis. Je to rôzne, ako aj nejaké školenia, takéto akože také remeselné činnosti, keď robíme, čiže aj mimo tých e-shopov, tak je to celkom fajn, lebo to aj celkom dobre funguje. Je to aj kvôli tomu, že pri tých e-shopoch je už dosť veľký pretlak, aj keď je to akože pomerne jednoduchšie urobiť kampane na e-shop ako na nejaký lead gen, ako nejaké lead gen kampane alebo nejaké B2B, ale častokrát to funguje lepšie a je to aj väčšia zábava niečo takéto robiť. Pred pár dňami som videl na Facebooku post v tej skupine. Teda to je skupina marketéri, lebo viem, že sledujem ich viacej, tak už to trošku sa mi to splýva. A ty si spomínala, že ťa oslovila nejaká firma, ktorá proste mala spravené kampane za 39 € mesačne. Ty si im to nacenil na 1000 € mesačne alebo niečo podobné a teda ste sa nedohodli, prekvapivo. Tak ako často sa ti dejú takéto veci a vlastne ako to vnímaš ten trh celkovo, ten stav tých firiem, tých podnikateľov? Niekam sa to posunulo za tých, odkedy teda pracuješ, alebo ako vidíš ten vývoj? Ja si myslím, že sa to posunulo určite. Toto akože je bohužiaľ ako jeden z takých prípadov, ktorý sa občas stáva a je to o takom vzdelávaní možno tých klientov, ale je pravda, že tej kapacity akože my až tak nemáme na to, aby sme teraz učili každého, kto príde s tým, že ako funguje marketing, čiže je to do veľkej miery zodpovednosť tých ľudí, ktorí majú ten biznis, aby sa zaujímali o ten marketing a aby sa učili o nejakých aspoň princípoch a v zásade aj s takými klientami nám to vždy najlepšie funguje. Čiže keď sa aj ten klient zaujíma o ten marketing, sleduje tie trendy, sleduje, že o čom to je, aké sú aj napríklad aj tie náklady, aby vedel, že 39 €, keď je správa aj kredit nejaký mesačný na Google, tak je to asi nezmysel, čiže aby aj takéto princípy a nejaké postupy vedeli. Ja mám z konzultácií s e-shopmi takú skúsenosť, že niekedy nechávajú úplnú zodpovednosť ako keby na tú agentúru a veľakrát to potom nefunguje, čo si myslím, že je teda aj chyba na strane toho klienta, toho inzerenta, že teda nejakým spôsobom nie je tam nejaká pravidelnosť aj tých meetingov a presne to, že si povedal to vzdelávanie a vôbec nejaké, ako keby, že neberú to ako keby spojené nádoby a spoločnú nejakú prácu, ale skôr ako keby dodávateľ, odberateľ. Tvoja skúsenosť je aká? Že kedy ti najlepšie funguje spolupráca s tými klientami, kedy dosahujete najlepšie výsledky? Čo si myslíš, že sú tie kľúčové momenty, aby teda klient bol spokojný a vlastne aby obidve strany boli spokojné, nielen klient? Tak tá spokojnosť celkovo, alebo to sklamanie všeobecne možno v živote, ak by som tak filozoficky poňal, tak je vždy to súvisí vlastne s nejakými očakávaniami. Čiže možno v prvom rade nedávať si nejaké veľké očakávania a dávať si možno nejaké realistickejšie. Čiže nemať prehnané očakávania s tým, že teraz si spustím nejaké kampane alebo nejaká agentúra mi urobí nejaké kampane a zajtra idem si jachtu kupovať. Čiže v tom marketingu mať nejaké realistické očakávania, v tom ponímaní, že keď mám nejaký nový brand, novú značku, tak to môže kľudne aj viac ako rok trvať, kým sa to nejak etabluje, rozbehne. No a to, že kedy to najlepšie funguje v tej oblasti, čo my robíme, tak hlavne vtedy, keď, ako som spomínal, keď klient má nejakú snahu sa aj sám vzdelávať, čiže keď chápe tým princípom toho marketingu, potom keď nezasahuje do tej práce toho človeka, ktorému deleguje tieto veci a keď má vlastne plnú dôveru v to, čo ten človek robí, a nechá ho vlastne aplikovať tú stratégiu, ktorú si nastavia spoločne a skôr potom sa na to strategicky pozerá, čiže pravidelné meetingy podľa toho, ako je nastavená tá stratégia, pozerá sa len na tie výsledky, čiže nie na to, že či niekto prišiel do účtu a či niečo zmenil v kampani. Čiže skôr takýto prístup je určite. Koľko je podľa teba taká už relevantná doba, kedy už má zmysel možno z pohľadu toho zadávateľa, toho inzerenta sa zamýšľať nad tým, teda, že ako to funguje, že koľko vy ako agentúra si myslíte, že potrebujete času, aby ste v úvodzovkách ukázali ten efekt? Tak my z princípu, tak keď spúšťame kampane, tak považujeme 2 mesiace len na to, akože 2 mesiace dobu len na to, aby sme nazbierali nejaké dáta.
po tých 3 mesiacoch by som už hovoril, že by sa dalo pozrieť na to, akú návratnosť to prináša a či to spĺňa tie očakávania. A potom vlastne v závislosti ešte na tom, že či je to nová značka, aké sú to produkty a tak ďalej. Ale minimálne teda tie 3 mesiace treba na to, aby sa tie kampane niečo naučili. Hlavne Google sú napríklad PMax kampane, ktoré len na to naučenie a na to, aby začali optimálne fungovať, potrebujú 2 mesiace. Čiže bez toho, aby sme tam niečo zásadne menili alebo robili nejaké veľké zmeny v tomto. Je to skôr o objeme tých konverzií, než o tom čase? Je to o tom objeme konverzií, čiže keď sa bavíme o nejakých slovenských alebo nejakých reáliách v našom trhu, čiže keď nemáme nejaké obrovské rozpočty a nejaké obrovské očakávania, tak väčšinou je to o tomto. Čiže tie kampane potrebujú skutočne dostatok dát, dostatok aj času na to, aby vlastne sa to správne optimalizovalo, aby sme vedeli aj my spätne povedať, že za spätné obdobie, aké máme výsledky, lebo to, aj sa to pripisuje vlastne s nejakým odstupom, čiže podľa nejakého konverzného okna. Takže treba na to určite aj čas a aj ten objem samozrejme. S akými datami vlastne vy dneska primárne pracujete? Je pre vás ten denný chlebík akože ten Google Ads alebo GA4, alebo ako sa to v čase možno menilo aj po tom prechode na GA4? Vidíš tam nejaké posuny v tomto? V princípe nie. Akože my sa snažíme primárne pracovať s datami tých platformiem, čiže pri Google Ads je to Google Ads, pri Facebooku je to Facebook a snažíme sa vlastne klientom skôr opakovať stále, že pokiaľ nevidia v nejakom vlastnom systéme alebo v GAčku nejaké super výsledky z danej platformy, tak je to len tým, že vlastne je tam iná atribúcia a ten nástroj väčšinou je to Facebook, že napríklad v GAčku to človek inak vyhodnotí, ako je to vo Facebooku, tak ten reálny prínos je o mnoho väčší. Samozrejme aj tam sú akože nejaké nastavenia, ktoré to môžu ovplyvniť alebo ako sa pozerá človek na tie dáta, ale v princípe vždy sa treba pozerať na dáta tej platformy a tie analytické nástroje danej platformy a potom ten väčší obraz už si pozrieť možno v tom GAčku alebo v inom nástroji. A nie je to tak, že tie platformy si prihrievajú polievku? Tým, že každý má tendenciu si pripisovať konverzie, a že keď by si dneska zrátal tie konverzie asi z tých platform, tak budú výrazne viacej ako tá realita. Čiže že ako toto nejak uchopiť, ako to objektívnejšie vyhodnocovať z toho pohľadu? Je to tak, že vlastne tie konverzie vždy budú optimistickejšie, to platí aj pri Google Ads, tam je nejakých 20% rozdiel, pri Facebooku je to o mnoho viac vždy, ale práve na to treba mať tie kampane inak správne rozčlenené. Pri Google, aby tam nebol zahrnutý brand v každej kampani, aby tam remarketing sa nemiešal, to isté platí aj pri Facebooku, čiže nemiešať rôzne fázy do jednej kampane a správne sa potom na tú atribúciu pozerať. Väčšinou, ako niektorí marketéri, automaticky vylučujú view-through konverzie, čiže čo sú ako konverzie po zobrazení, čo je vlastne akože pripísané aj vtedy, keď tú reklamu reálne nevidíš, ale len sa zobrazí niekde na obrazovke. Ale v závislosti aj na to, že o aký produkt ide, v akej fáze to je, ale v prípade, že sa to javí ako veľmi nerealistické a tie dáta len z tých klikov pri tom Facebooku sa zdajú byť prínosnejšie z hľadiska tej atribúcie, tak sa to dá jednoducho vypnúť a pracovať s tým. Čiže tam sa dá s tým robiť aj priamo na tej platforme. Keď sme zobrali možno posledné roky v tom PPC svete, že čo boli také za teba najväčšie možno aj zmeny, alebo možno, že aj nejaké nové taktiky, ktoré ste začali používať v rámci tých kampaní. Napadá ti niečo také? Mám príklad, hej, že s klientami veľa riešime nejaký bidding, dajme tomu, že už sa nerieši veľmi, dajme tomu penočko, ale skôr sa bavíme o marži a nejaké ako keby absolútnej ziskovosti tých kampaní. Hej, a ďalšia vec, možno, že nejak sa snažíme to viac ako rozbiť na drobné, lebo je pekné, keď ti celkové priemerné nejaké číslo vykáza dobre, ale čo z toho, keď dajme tomu 3/4 kampaní ty performujú zle a tuto nejaká štvrtina kampaní to kompenzuje. Hej, že aké ty máš, napadajú ti nejaké takéto možno zaujímavosti, ktoré riešite posledné roky? Tak je to akože taký kontinuálny vývoj, stále sú tam nejaké zmeny, akurát tie zmeny neprichádzajú až tak rýchlo, ako sa možno že straší s rôznymi tými prechodmi v rámci tej automatizácie a v rámci toho smart biddingu, čiže keď prišli smart kampane, tak tam sa dosť veľmi akože zmenila tá práca v tom, že
už sa nepracovalo s nejakými úpravami tých bidov na úrovni kampanii alebo dokonca takedy na úrovni jednotlivých kľúčových slov to bolo. Čiže toto sa už v podstate upustilo. Do veľkej miery je ten bidding už na tých automatoch a základ je vlastne mať dobre nastavenú tú analytiku. Čiže dakedy to bolo o tom, že dosť to bolo akože o tom klikaní, o tom nastavovaní tých biddingov a takej tej mravenčej práci v rámci tých nastavení. A teraz je to hlavne o tom, že nastaviť dobre tú analytiku, mať tie kvalitné dáta a pracovať už potom s dobrou stratégiou tých kampaní, s dobrou kreatívou a vlastne už potom strategicky pristupovať k tým kampaniám. Pre možno menej skúsených inzerentov je niekedy ťažké možno rozlíšiť kvalitu tých agentúr a tých marketiakov, lebo väčšinou je to o nejakom salese a veľakrát nie vždy to, čo ti nasľubuje, dajme tomu tá agentúra, alebo ako sa prezentuje, nezodpovedá tej realite, teda nevždy zodpovedá tak. Z tvojej skúsenosti, ako by mal majiteľ firmy k tomu výberu toho marketiaka alebo agentúry pristupovať? Že ktoré kritériá si, alebo ktoré veci si všímať možno, na ktoré veci sa pýtať? Tak tam určite je dobre si dať nejaký taký úvodný call a prejsť si detaily, čiže možno aj ten prístup celkový, že keď s niekým začnem komunikovať, že či sa zaujíma o ten biznis, či ho to vôbec zaujíma, že čo robím, čo predávam. Pokiaľ mi niekto hneď pošle cenovú ponuku, že poďme do spolupráce, tak zrejme to asi nebude dobrý partner. To, čo by som si v úvode všímal, tak určite sú nejaké také úvodné signály, ako to, že či je tam dobre spracovaný web, čo v tom online, aj keď robí niekto povedzme len PPC alebo niečo, čo nie je ako web design, tak aj tak na tom záleží, lebo aj my keď robíme kampane, tak častokrát je to o tom, že niekto k nám príde a ja mu poviem, že bohužiaľ, že s tým vašim webom ako nevieme veľa robiť, lebo sú tam také chyby a najskôr musí si ten web redizajnovať. A kebyže ja mám zle spravený web s rovnakými chybami, tak mi povie, že tak máte to isté na webe, že čo mi hovoríte. Čiže toto je akože jeden z tých faktorov. Potom nejaké určite certifikáty, akože sú veci ako od Google certifikáty alebo od Facebooku, ktoré nie je až také jednoduché získať. Čiže niektoré certifikáty sú také, na ktoré sa dá akože prihliadnúť, že je to ako nejaká známka tej kvality. Potom určite recenzie zákazníkov, ideálne z toho istého segmentu alebo z tej veľkosti firiem, s ktorou vlastne aj ja, ktorú aj ja mám. A potom prípadové štúdie sú niečo, čo je taká akože už vec, kde treba mať nejakú históriu, nejaké skúsenosti, hlavne keď je to podrobne spracované, tak je to nejaká taká známka toho, že zrejme ten človek už dlhšie na niečom robí a má nejaké výsledky. Čiže to sú také úvodné signály a jeden z takých ako hlavných signálov, keď už by som sa s niekým bavil ako klient, je určite to, že či ten špecialista len počúva a robí to, čo mu poviem, alebo on mi hovorí, že čo ja mám robiť a ako vlastne mám pristupovať k tomu online marketingu, alebo to, že ako on to bude robiť a čo ja mám spraviť na to, aby sa mu to robil najlepšie. Čiže to je taký za mňa asi taký najväčší faktor, kde by som odlíšil nejakého začiatočníka od špecialistu. Lebo keď je niekto skutočne špecialista, že sa do toho vyzná, je profesionál, tak on nikdy nebude robiť to, čo ja mu poviem, ale on už vie, čo má robiť a ako to má robiť. A skôr on mne hovorí, že čo na to potrebuje, aby to mohlo robiť, čo je to taký asi hlavný faktor. A skúsme to teraz trošku celé otočiť, že keď ty si vyberáš klientov, čo sú pre teba také tie signály na strane toho práve klienta, že kedy, alebo aj toho webu, ty si už naznačil, že keď má zlý web, tak skúsme si možno povedať, že prípadne neviem, či aj u teba hrá nejakú rolu aj to, že akú má platformu konkrétnu, že keď vidíš, dajme tomu ShopTet, tak dajme tomu, že už vieš, čo máš očakávať, alebo vidíš Shopify, alebo vidíš, ja neviem, WooCommerce. Máš aj takéto ty nejaké, možno už zo skúseností taký ten filter, že kedy máš vysokú pravdepodobnosť toho, že tá úspešnosť, teda tá spolupráca bude úspešná? Tak celkovo ako spolupráca s tým klientom je možno, že jedna vec, že ako sa mi s ním bude robiť, ako pristupuje k tomu svojmu biznisu, čo je možno aj otázka tej dlhodobej spolupráce. A potom je možno ten druhý faktor to, že či tá spolupráca celkovo bude úspešná, že či to budeme vedieť zabezpečiť tie výsledky.
No a ten prvý bod asi závisí od viacerých faktorov, ako ja si pozerám aj také veci, že na Finstate, že či má nejakú históriu, akože obraty ma až tak nezaujímajú, ako to skôr, že či často nemení firmy, že či nebude nejaký problém s nejakou platobnou schopnosťou, alebo to, aby nám povedal, že OK, že už končíme a že nám nezaplatí a ide si novú firmu založiť, čiže aj takéto veci pozerám. A celkovo akože ten web je taký prvý signál, čiže to, že či má dobre spracované aj informácie o sebe, história firmy, recenzie, či také základné tie UX-ové veci, ktoré vlastne hovoria aj o tom, že či je tá firma transparentná, aké má nejaké zákaznícke hodnotenia, aké má tie informácie o tom produkte. No a potom sú to už tie detaily, že aký je tam rozsah produktov, aké sú to produkty, či sú konkurenčné a to sa snažím potom aj tým klientom komunikovať, že či ten e-shop alebo povedzme ten web alebo tá služba, či je vôbec konkurenčná, že či to bude vôbec úspešné v tých kampaniách, lebo ak je zlý produkt alebo ak nie je konkurenčný ten produkt, tak my môžeme na to v podstate robiť akékoľvek kampanie a nemusí to fungovať. A tam sa pozeráš teda na čo? Že aj si robíš nejakú analýzu proti konkurencii jeho, že či cenovo skôr sa na to pozeráš, alebo segmentovo. Máš možno konkrétne segmenty, kde vieš, že sa vám fakt darí a naopak, kde možno vieš, že proste, neviem, vymyslím si to ITčka, nemá zmysel ísť, lebo proste je tam mega dominantná Alza, alebo neviem, do parfémov, alebo niečo podobné, alebo tam je Notino. Máš nejaké konkrétne možno segmenty, alebo není to na toto viazané? Tak sú ako segmenty, ktorých sa akože vyslovene bojím, že snažím potom aj tým klientom povedať, že radšej nie, akože sú také kuriózne prípady, že napríklad segment sťahovania v Bratislave, a to sa občas aj na sociálnych sieťach rieši, tam sú proste ľudia niektorí, ako tí majiteľia tých biznisov, ktorí vyklikávajú konkurencii reklamy a spôsobuje to obrovské problémy. Ako je možno, že to nevedia tie platformy si ustradiť? No, tie platformy to vedia ustradiť z toho pohľadu, že oni vracajú tie prostriedky, ale toto nestačí, lebo ono aj tak tá cena kliku je navýšená a úplne to likviduje tie analytické dáta. Čiže sú aj takéto kuriózne prípady a to som si povedal, že už akože sťahovanie v Bratislave ako segment nikdy nechcem riešiť. Ale potom móda je taký akože dosť, akože fashion celkovo je dosť náročný segment, čiže tam už treba pozerať detaily toho, že či je dobre nafotený ten produkt, či sú dobre spracované popisy, či je dobrá platforma. To, čo si spomínal, napríklad ten ShopTet, akože my sme aj ShopTet partner, ale nehovorím to kvôli tomu, ale skutočne so ShopTetom máme také najlepšie skúsenosti, že keď je niečo na ShopTete, tak viem, že nebudú tam tie problémy, že by sa zákazník niekde strátil alebo by mu niečo nefungovalo. Čiže tých faktorov je určite viac a tých segmentov tiež, ale je to také, že špecifické, že keď je to nejaký že vlastný produkt, že niekto vyrába, tak to môže byť kľudne aj fashion, alebo môže to byť kľudne aj nejaká kozmetika, ale keď je to nejaký vlastný produkt, keď je to niečo unikátne a skutočne poctivo robené, že to niekto vyrába aj pekné krabičky, na to máme aj takých klientov, že skutočne to pekne zabalia, pekne odkomunikujú, celá tá prezentácia super, rodinná firma. Čiže to už viem, že to zrejme bude fungovať, lebo je to niečo unikátne a niečo, čo tí ľudia si skôr či neskôr zamilujú. Máš v hlave nejak to číslo, že možno koľko máte tých, ktorí majú vlastný produkt, vlastný brand versus resellery? Takže len tak ako rádovo? Je to 1 ku koľko? Keď poviem, že 1 ku 10, tak budem asi veľmi optimistický. Čiže že 1 z 10 cca má akože vlastný brand, vlastný produkt. Akože tiež tak vnímam, že tieto firmy majú podľa mňa do budúcnosti väčšiu šancu na úspech, že tým, že nie sú tak citliví práve na tú konkurenciu a na tie marketplace a na to všetko, že majú väčšiu ako šancu si nastaviť tú stratégiu, cenotvorbu, kanály, aj predajné, aj teda a všetko. Dobre, za teba zo skúsenosti teda, keď sleduješ tie firmy a tých klientov, kedy má podľa teba zmysel outsourcovať PPCčka, alebo správu teda PPC kampaní versus teda budovanie možno nejakého interného tímu, možno prípadne ak máte aj nejakú kombináciu, neviem, či máte klientov, kde fungujete nejak hybridne, nazvime to? Tak je to rôzne, akože s tou spoluprácou. Ja všeobecne hovorím tým klientom, že tá spolupráca sa oplatí dlhodobo, pokiaľ je tam aspoň, keď hovoríme o tých e-shopoch, ale si to platí všeobecne, že aspoň 10 000 eur mesačne, keď je ten obrat, tak z pohľadu nejakého resell biznisu, tak tam to ešte má nejaký zmysel, že dá sa možno že pokryť nejak to nákladovo aj v tých kampaniách, ale samozrejme aj to je málo akože pri tých e-shopoch.
No a ten outsourcing sa v podstate oplatí vždy. Ako mnohí tí klienti začínajú tak, že si dajú zavolať od Google alebo sami niečo skúšajú a v zásade ani ten Google, aj keď je to z Google niekto, tak oni im neporadia alebo nepovedia im, ako to robiť dobre. Oni len im povedia, že ten postup, že ako vytvoriť nejakú kampaň. A keď si niečo skúšajú sami, tak častokrát stratia veľa času s tým a v podstate ani sami si nie sú istí, že či urobili všetky kroky na to, aby to bolo dobre nastavené. Čiže ja si myslím, že v každej situácii je dobre to outsourcovať a v prípade, že je to dobrý produkt a dobrá platforma, tak dá sa vždy dohodnúť aj na nejakej success fee spolupráci, čiže tie vstupné náklady tam nemusia byť v podstate žiadne a dá sa to potom takto nastaviť, čiže bez nejakých vstupných nákladov v prípade, že by to bol problém. No a ten nejaký vlastný tím alebo ten nejaký model potom, úplne najlepší model je to, keď má ten klient vlastného ako marketingového špecialistu a my s ním komunikujeme. V prípade, že je to menšia firma, tak môže to byť aj ten klient priamo ako ten majiteľ v tej roli toho marketingového špecialistu, ale častokrát to nie je až tak možné, lebo ten majiteľ má akože iné povinnosti. No a ten vlastný tím alebo vlastný PPC špecialista, ako veľa tých firiem má také predstavy, alebo keď aj s nami spolupracujú a keď už sa to nejak možno rozrastá, tá suma je vyššia, tak majú už potom možno takú tendenciu, že zamestnám si vlastného PPC špecialistu. Ale tá realita na trhu je taká, že akože kvalitného PPC špecialistu zamestnať je veľký problém a skôr akože ten PPC špecialista pôjde do malej agentúry, ako by išiel do nejakej malej firmy. Tak kvôli tomu, že jednak skúsenosti tam nenaberie žiadne a skôr je to o tom, že nie je to až tak možno vždy o peniazoch, ale je to o tom, že či on nazbiera nejaké skúsenosti a bude si môcť dať do životopisu, že robil v nejakej renomovanej firme a že niečo vybudoval. Čiže častokrát je taká naivná predstava, nie je to len o tých peniazoch a skôr sa to týka potom firiem ako Jim Beam a tak ďalej. Čiže keď už skutočne je to nejaký low brand alebo väčšia značka, kde už si môžeš povedať, že chcem tam ísť a chcem niečo dosiahnuť a chcem robiť pre tú firmu. Hej. A hlavne aspoň teda moja taká skúsenosť je, že fakt to závisí veľmi aj od toho DNA toho zakladateľa, že keď je to fakt ako markeťák, tak je podľa mňa väčšia pravdepodobnosť, že to bude chcieť riešiť in-house, že má tu takú kľúčovú kompetenciu, že si udrží vo firme. Poviem príkladne, Dalibor je veľmi dátový človek, hej, tak majú tam celé dátové oddelenie a sú veľmi silní v tomto a proste tým pádom aj PPCčka majú všetko ako in-house, aj pri tej ich veľkosti to samozrejme už asi aj dáva zmysel, hej. Dobre, ešte sa možno spýtam na nejaké také budžety, hej, možno pre e-shopárov, len aby mali predstavu, že máš nejakú spodnú hranicu vôbec, kedy má zmysel vôbec uvažovať o takýchto spoluprácach, alebo že kde štartujú tí vaši inzerenti, prípadne možno s akými budžetmi pracujete, dolná, spodná hranica? Teda dolná, horná hranica. Tak my vlastne vychádzame vždy pri tom Google napríklad z ceny za klik, čiže keď je to nejaká tá spodná hranica tej ceny za klik, tak ten minimálny rozpočet na to, aby sme po tých 2 mesiacoch niečo videli, tak je nejakých 500 eur zhruba, 500, 600, 700 zhruba, tak aby sme niečo videli, nejaké dáta. Mesačne na jeden kanál? Na jeden kanál. Okay. Rovnako je to potom aj pri tom Facebooku väčšinou, lebo tie ceny za tú cieľovku alebo za ten dosah sú veľmi podobné. Sú ale segmenty, kde tá cena musí byť o mnoho vyššia, napríklad aj to sťahovanie, čo som spomínal, alebo sú to jeden taký možno extrémnejší prípad, čo sme robili aj predaj ready-made firiem napríklad, alebo právne služby, IT. To sú také oblasti, kde tá cena nie je 20 centov, ale je to aj 5 eur za klik. Čiže tam ten rozpočet musí byť radovo vyšší, tam začíname na nejakých 3000 eurách, povedzme. Dobre, keby si mal možno ty porovnať teraz tie jednotlivé kanály, bavíme sa teda Google Ads, bavíme sa teda Meta, čiže Facebook, Insta, možno bavíme sa porovnávače, tie tiež myslím spravujete, nie? Či len tak okrajovo? Ty osobne ako vnímaš napríklad Google Ads a teda Facebook ako porovnateľné kanály z pohľadu očakávaného možno výkonu alebo tej funkcie, ktorú by mali plniť v tej celej stratégii, alebo vnímaš tam nejaké rozdiely v tom, že pre aké možno typy e-shopov alebo aké typy kampaní sú vhodné?
Tak je tam ako zásadný rozdiel a občas ma tak aj mrzí, keď klienti na nás obratia s tým, že spravujte nám len ten jeden kanál, a pritom ja už z hľadiska stratégie vidím, že nie je to najlepšie rozloženie alebo nie je najlepšie s tým kanálom začať. Ten Google je v princípe silný v searchi, čiže v tom vyhľadávaní, keď niekto vyhľadáva tvoju značku, tvoj presne typ produktu. Čiže pokiaľ máš v sortimente nejaký e-shop alebo nejaký produkt, ktorý tí ľudia už vyhľadávajú, ale skutočne to musí byť presne to, čo ponúkaš, tak najlepšie je začať s tým Googlom. On je silný v tom searchi. V tej obsahovej sieti, tam je to už také akože poslabšie, tam to až tak dobre nefunguje. Je to vlastne vďaka tomu, alebo kvôli tomu, ako Google dokáže identifikovať toho užívateľa, čiže ako dokáže cieliť na záujmy, a v podstate tam je to len na základe toho prihlásenia v Google a na základe toho, že ako vie Google identifikovať nejaké správanie užívateľa. A to si inak môže každý pozrieť v tom profile googláckom, že aké informácie má Google o mne, v akých kategóriách pozbierané, a častokrát sú tam úplné blbosti. Čiže to je tak akože zaujímavé a s tým súvisí potom aj tá presnosť toho cielenia. No a s Facebookom je to rádovo iné, lebo tam vlastne už keď sa registruješ, tak oni chcú od teba úplne všetko, akože všetky informácie. Sám si vlastne spravuješ nejaký ten profil a tie záujmy a celkovo. Čiže tam tie informácie ľudia poskytujú v o mnoho väčšej a detailnejšej miere. Čiže tam hlavne v tej úvodnej fáze a tá vizuálna stránka tých reklam, čiže keď sa propaguje nejaká proaktívna kampaň s nejakým vizuálnym obsahom, tak to tam funguje vždy o mnoho lepšie. Čiže na tú úvodnú fázu alebo na tú fázu toho budovania brandu je lepší Facebook určite, Facebook, Instagram, a na tú fázu toho vyhľadávania, čiže keď už ponúkam niečo, čo ľudia vyhľadávajú, tak to je vždy taká prvá voľba, že robíme tie Google kampane. Dobre, ale teda v drvej väčšine prípadov sa snažíš nasadzovať teda obidva kanály, alebo sú prípady, keď ti dáva zmysel proste použiť iba jeden z nich? Určite odporúčame, akože obidva sú také ako výnimky nejaké, že priemysel alebo také veci, že nejaké, ja neviem, nebudem na Facebooku niekomu ukazovať nejaký sústruh alebo niečo také, takže... Prečo nie? Tak aj tam by sa to akože našlo aj z hľadiska možno výdavkov, akože v remarketingu určite, ale zase jednak akože z hľadiska cieľovky, že je to nejaký veľmi špecifická oblasť, alebo aj to, že aká je štruktúra tých užívateľov. Čiže sú veci, ktoré sa až tak na Facebooku možno, že neoplatí robiť, ale je to veľmi špecifické a väčšinou sa to oplatí. Čiže častokrát aj pri, ja neviem, sme robili nejaké stroje pre automechanikov, aj tam to celkom dobre fungovalo na Facebooku. Čiže je to vždy o tom nastavení tej stratégii a vždy, keď je možnosť to robiť úspešne v Google, tak začíname s tým Googlom, čiže s tou vyhľadávacou sieťou. Pri e-shopoch je vždy prvá voľba produktovej kampane, čiže kampane v shoppingu a mať ich čo najlepšie vyladené, a to potom môže generovať aj veľkú časť toho celkového zisku toho e-shopu. Keď sa bavíme o tej ziskovosti tých kanálov, dá sa povedať, ktorý z týchto dvoch kanálov akože vo väčšine prípadov je ziskovejší? Či Google Ads versus teda Meta? To je veľmi ťažké povedať. Ja si myslím, že tam ani sa to nedá takto akože stanoviť, že čo je ziskovejšie. Ono rýchlejší efekt a rýchlejší pohľad možno aj na tú ziskovosť dáta prinesie Google, ale robiť Google dlhodobo, že robiť len search, to je vlastne skôr o stagnácii a o tom, že kto skôr ťa predbehne a príde s nejakými inými kampaňami. Ale rast toho biznisu sa dá, a hlavne keď hovoríme o menších firmách, sa dá robiť efektívnejšie v tom Facebooku, lebo vďaka tomu vlastne, ako sú tam dobré tie cielenia, ako to celé vlastne funguje lepšie v tej úvodnej fáze, tak dá sa lepšie budovať tá značka a hlavne tá úvodná fáza. A to má potom veľký dopad aj na iné kanály, čiže z hľadiska nejakej inkrementality, keď vyhodnocuješ aj samotný Facebook alebo ten vplyv toho Facebooku na tom Facebooku, a keď potom si povieš, že tak nie je to optimálne a vypneš ho, tak vidíš ten dopad aj na iných kanáloch, čiže poklesne organika, poklesne Google Ads a aj ostatné kanály, čiže má to dopad určite dlhodobý a aj
krátkodobý na tie ostatné kanály. Ešte možno ten strategický pohľad, keď nad tými klientami uvažujete, ako veľký rozdiel pri tej stratégii je to, že či ten produkt uspokojuje už nejaký akože existujúci dopyt, alebo ideš naozaj tvoriť úplne nový segment typu, že OK, keď začínala Bilenka, možno Barefooty boli maličké, hej, ako typ produktu, tak museli nejakým spôsobom robiť osvetu a budovať celý ten segment a generovať vlastne nový dopyt. Tak vnímaš tam nejaké zásadnejší rozdiel v tej stratégii? Tak určite akože je to zásadne odlišné a do veľkej miery je to potom o tom, že či si aj ten majiteľ toho biznisu uvedomuje, že to nie je o nejakých pár týždňoch alebo pár mesiacoch, ale keď je to takýto už extrémny prípad, že treba budovať ako nový segment pre nový typ zákazníka, neviem, či sme už to niekedy robili, ale to nie je že na mesiace, ale to je aj na roky a môže to dlhšie trvať, ale keď je to kvalitný produkt, tak určite to môže fungovať. No a potom sú produkty, ktoré sú určite akože veľmi známe, napríklad taká, že káva, keď si povie, že môžeš to kúpiť hoci kde alebo dať hoci kde, tak aj tam sa dá akože budovať nový segment z pohľadu kvality toho produktu. Keď máme ako klienta, ktorý robí kvalitnú praženú kávu a ľudia sú zvyknutí piť nejakú Nesku 3 v jednom, neviem, zalievanú alebo čo, tak tam verím v tom, že aj vďaka tým kampaniám a vďaka tomu teda klientovi, ktorý robí tú kávu poctivo a robí to fakt, že dováža z nejakých rodinných plantáží niekde a má taký osobný vzťah s nimi, tak dá sa akože cez toto budovať ten nový segment zákazníkov, ktorí preferujú ten lepší typ toho produktu a vlastne tým pádom akože zvyšovať celkovo to povedomie o tej káve alebo o tom produkte, čiže aj takto sa to dá k tomu pristupovať. Jasné. Poďme teraz trošku na dáta, lebo tie sú v online marketingu kľúčové, na tom sa asi zhodneme. Aktuálne rozumie v e-commerce teda ten consent mode V2. Možno povedz nám celkovo, ako to vidíš za tie posledné roky, ako sa teda mení tá legislatíva okolo tej cookie problematika a celkovo okolo dát, ako to má dopad, aký to má dopad vlastne na vašu prácu a ako na to sa vlastne pripraviť alebo ako na to reagovať? Tak je tam viacero vecí, je tam ten consent mode V2. V podstate ten consent už bolo treba riešiť aj predtým. No a veľa našich klientov alebo veľa ľudí asi to neriešilo vôbec. Neviem, aké sú štatistiky, ale som niečo zhľadol, že veľké percento ľudí akože neriešilo vôbec to, že či niekto zaklikol na lištu alebo nezaklikol a zbierali aj tak tie dáta. No a teraz vlastne 6. marca došlo k tomu, že pokiaľ niekto si neimplementoval tú novú verziu consent modu, čiže pokiaľ to neriešil a povedal si, že kašľa na to, uvidí, ako to pôjde, tak výrazne na to doplatil a v podstate my sme to videli na niektorých tých našich klientov, ktorí si povedali, že to nebudú riešiť alebo nemali možno na to nejaké programátorské kapacity, tak ten dopad to malo dosť zásadný, že proste obraty im poklesli o 50% a takto v tých kampaniách. Čiže tam tá zásadná zmena bola vlastne v tom, pri tom consent mode dvojke, že už tie platformy ako nefigurovali len ako prijímatelia tých dát o tom, že či ten consent bol alebo nie, ale už podľa tej legislatívy musia fungovať ako také brány, ako gateway toho, že či ten consent bol udelený alebo nie. A pokiaľ nebol, tak oni tie dáta vlastne nemôžu posielať ďalej. Takže to bola taká zásadná zmena. No a kto sa na to pripravil, tak vyhral, kto nie, tak na to doplatil. No a potom sú tam také detaily ako optimalizácia tej lišty a na to, aby ten consent bol čo najväčší, aby sme mali čo najviac tých dát, aj keď akože tie samotné platformy to vedia do veľkej miery ako modelovať, čiže aj bez toho, aby sme mali ten súhlas, tak on to akože vie anonymizovane zbierať tie dáta, ale aj tak ten consent je lepšie mať na to, aby tam dobre fungoval ten remarketing, napríklad bez toho nefunguje. Čiže určite aj tá optimalizácia tej cookies lišty na zvyšovanie consent rateu je veľmi dôležitá. A potom je tá druhá vec toho zberu tých, teda koniec cookies z tretej strany. Ono vlastne to už malo postupne zanikať úplne. Myslím, že v treťom kvartáli už to mal Google vypnúť z toho Chromu.
No a toto je akože jedna z tých tém, ktorá je možno tak príliš diskutovaná, alebo stále sa o tom hovorí, vlastne to už roky sa o tom hovorí. A nevnímam to zase až taký problém, lebo keď sa pozrieš na tie platformy, tak ako Google, Facebook a iné platformy vlastne zbierajú už cez first party tie dáta. A jediný taký negatívny vplyv to bude mať zrejme pre publisherov a možno nejaké platformy, ktoré sú na to odkazané a nemajú nejakú náhradu z hľadiska tých first party dát. A pre nás akože, alebo pre tých inzerentov z hľadiska tých dát tam v zásade asi nedôjde k nejakej väčšej, k nejakému poklesu dát, jedine z hľadiska toho remarketingu v tej obsahovej sieti, ktorá aj tak akože nefungovala bohvie ako ani doteraz. Ja som v poslednom čase zachytil, že keď sa bavíme o dátach, že veľa marketiakov ako keby sa už oveľa menej pozerá do GA4, aj po tých zmenách všetkých a minul som tiež nejakú diskusiu, neviem či Palšov alebo niekto tiež v tej skupine to tam vašej riešili. Ty to ako vnímaš, že vnímaš nejako podobne, že by ste nejak menej dneska pracovali s Google Analyticsom alebo? Tak my sa snažíme ako hlavne na tie dáta pozerať z tých platform, ktoré získavajú najviac tých dát, a to sú stále tie platformy tých PPC-čiek a potom je otázka, že ktorá možno platforma poskytne najviac tých dát pre taký globálny obraz toho e-commerce. A my akože používame to GA4 stále a snažíme sa skôr pracovať potom priamo s tými dátami z toho e-shopu alebo z toho CMS-ka. Ešte vieš o nejakých alternatívach u GA4, nejakých iných? By sa rozširovali? Tak je to ten Matomo Analytics a akože je tam viacero tých platform, ale ako hovorím, že my to až tak nepoužívame. Čiže je to skôr možno pre nejakého analytika, kto viacej verí tým alternatívam, ktoré možno zbierajú viacej tých dát aj mimo toho konsentu. Ale akože z hľadiska toho, že čo to GA4 ponúka a na to, že je to zadarmo, si myslím, že je to super nástroj stále. Jasné. Dobre, vnímam to tak, možno má opravu, že sa tam pomerne výrazne mení celý ten PPC svet. Nazvime to, je tu nejaký nástup AI, posledný rok a pol, už to taký buzzword, ale teda všetci o tom hovoria. Viem, že tiež máme na to taký asi svoj názor. Tak ako vnímaš, že práve tieto veci či nejako ovplyvňujú ten váš biznis a tú vašu, ako keby to vaše odvetvie? Tak AI, akože ako hovoríme celkovo o nejakom machine learningu a AI, tak nás to akože ovplyvňuje len pozitívne, čiže z hľadiska tých samotných platform, ktoré sa vyvíjajú a dokážu sa učiť na základe tých dát, akože to cielenie a to, že nemusíme už veľmi segmentovať tie kampane, nemusíme tam nastavovať nejaké veci detailné. Že takéto akože veci, ktoré nahradia tú prácu aj v tých kampaniach sú super, lebo nás to akože oslobodzuje od tej práce a vďaka tomu sa môžeme venovať tej strategickej činnosti, iným veciam v rámci toho biznisu, nejakým konzultáciám, čiže z tohto pohľadu to vnímam pozitívne. A ostatné veci okolo toho AI, podľa mňa do veľkej miery taký hype, že čo to vlastne aktuálne prináša, alebo aké je to veľké riziko alebo pozitívum. Ono je pravda, že veľa tých, a ja si akože platím veľa tých nástrojov, tých AI toolov, ale ono je to skôr taká akože pomôcka občas, keď niečo potrebujem, nejaký research si spraviť, alebo nejaké texty vygenerovať, alebo nejaký obrázok a tak ďalej. Čiže skôr takéto drobnosti, keď riešime, alebo nejaký voiceover, akože určite sa to vyvíja a akože v mnohých oblastiach to bude určite revolúcia, ale zatiaľ si myslím, že v tom online marketingu je to skôr taká taký proces v rámci tých samotných nástrojov, kde nám to asi pomáha najviac, keď to až tak nevnímame, akože by to bola nejaká veľká zmena, ale postupne sa to deje a určite to pozitívne vnímam. Minulé mal taký zaujímavý rozhovor s Vojtom Marešom z SmartSapu, ktorí ako keby sa snažia, vyvíjajú teda nejaké tie chatboty a proste tie online, teda live chaty na weboch a mal taký zaujímavý názor, že sa bude čoraz viacej diať konverzií možno mimo samotného webu, bude sa to diať v nejakých messengeroch, možno tie nákupy a tak ďalej. Neviem, aký máš na to názor, či si na tým rozmýšľal? Tak určite si myslím, že mnohé
tie weby alebo tí klienti aj dneska tak fungujú. Aj u nás je to tak, že tie konverzie sa častokrát dejú mimo, ale v súvislosti s tým AI pri tých chatbotoch tam to vnímam ako veľké pozitívum tiež, keď má niekto nejakú veľkú databázu nejakého FHQ alebo nejakej znalostnej databázy a ten nástroj to dokáže prečítať a nejak dobre interpretovať, tak minimálne pri nejakých veľkých firmách to dokáže odbremeniť ten support od nejakých takých elementárnych otázok a správne potom možno, že nasmerovať toho človeka na ten support. Ale to je asi v zásade jediná vec, jediné také pozitívum, čo vnímam. Ešte jedna vec dôležitá, ktorú teda nemáme nachystanú, ale teraz pýtam sa, a to je teda nástup tých marketplaceov. Bavili sme sa, alebo teda trošku sme to tam niekde načali. Je tu teda veľká zmena na trhu aj tým nástupom, ja neviem, Kauflandu, Allegra, Temu, sa tu veľa hovorí v poslednom čase, Trendyol, tu začína vystrkovať rožky, nejaký Shine, nejaké ďalší hráči. Toto veľmi asi teda priamo ovplyvňuje to, čo vy robíte a ceny reklamy v PPCčkách. Vieš ty nejako kvantifikovať, že ako veľmi v niektorých tých segmentoch, ktoré boli najviac ako postihnuté v odzvukách, to navýšilo cenu reklamy? Vnímal si to nejako? Ako nie sú to určite nejaké zásadné veci. Nie sú? Nie sú. Lebo ja som sa včera aj bavil o tomto s klientom, lebo počúvajú to asi ľudia z každej strany a aj pri marketéroch je napríklad Temu často skloňované ako taká jedna z tých výhovoriek, ale pritom nikto asi nevie, že do akej miery to niečo ovplyvnilo. Lebo sú tu ďalšie faktory ako cena energií, hypotéky, celkovo cenový nárast, vojna, celkovo obavy, medvede a všetko. Takže je tam veľa vecí a to, že nejaké Temu sa objavilo, tak nikto zrejme nevie kvantifikovať to, že oni keď teraz naliali veľké miliardy do toho reklamného systému, že čo to spravilo. Lebo nakoniec akože príde Google pred kongres a priznajú sa, že zvýšili ceny kliku o neviem či 20% a v podstate to sa dozvieme s odstupom niekoľkých mesiacov. Čiže... Prepáč, čiže ty si od toho nejakého nástupu akože nevidel tam nejaké u tých klientov nejaké výraznejšie skoky v tej cene reklamy? Respektíve, že by len klesal vlastne pri rovnakých cenách, dajme tomu ten... Ono to klesá ako medziročne, je aktuálne situácia taká na trhu, že to klesá určite v priemere možno 20%. Čiže mnohým tým inzerentom, ktorým to minulý rok alebo v predchádzajúcom období nešlo dobre, tak teraz to ide veľmi zle. Ale je to aj o tom, že ako človek inovuje, aké zmeny robí a ako posúva ten celý biznis vpred. Ale z hľadiska ceny reklamy až tak nie, ale samozrejme, keď niekto je schopný to prebiť tým, že zvýši tú cenu za klik alebo zvýši tú investíciu, tak môže dorovnať to, že ten výstup bude minimálne na tej istej úrovni ako pred rokom. Ale nemyslím si ja napríklad, že Temu je nejaká hrozba, alebo že by to malo nejak ovplyvniť PPCčko alebo ten predaj v online. Určite sú silný hráč, alebo celkovo aj tie marketplacy, ale ja som aj klientovi jednému hovoril včera, že predávate značkový tovar, predávate kvalitný tovar, Temu predáva v podstate čínske veci a stále sa objavujú informácie o tom, že sú tam aj podozrenia z toho, že jednak ako sa tie veci vyrábajú, že sú z toxických materiálov a tak ďalej. Čiže keď si niekto vyberá a chce akože kvalitný tovar, ide po tej značke, tak Temu v podstate nie je hrozba. A skôr to vytvorilo nejaký segment pre tých, ktorí chcú lacno nakúpiť, majú nejaké peniaze a chcú ich minúť rýchlo a chcú zbytočné veci do domácnosti. Čiže skôr to si myslím, že otvoril nový segment ako to, že by to bola hrozba pre nejakých klientov našich. A ešte dodám, že my robíme napríklad aj e-shopy, ktoré majú aj čisto čínsky tovar, ale pridávajú tomu napríklad obaly na mobily, ale pridávajú k tomu nejakú službu, nejakej potlače a takisto tam nevidíme nejaký zásadný prepad. No som zvedavý, no ja osobne teda to vnímam trošku inak, priznám sa, že tie marketplacy ako zásadným spôsobom zmenia celý ten e-commerce segment, lebo keď príde nejaký hráč typu Allegro, ktorý tu vypustí do SERPu, do výsledkov vyhľadávania milióny alebo desiatky miliónov nejakých ponúk alebo teda produktov,
zároveň na nich spustí kampane a to isté urobí teraz Kaufland a to isté urobí, dajme tomu, áno, tému chápem, že v tom neznačkovom tovare asi najväčšie riziko, aj že v tých značkových veciach asi až tak nie, ale sú to plné hráči, ktorí dokážu, akože, keď vidíš, ak sú v niektorých obdobiach boli vytapetované tie výsledky a niektoré frázy teda tými práve, či už tému, alebo týmito, alebo trendy, alebo možno v tom fashion začne byť teraz asi silný, tak si myslím, že to akože výrazne bude, alebo máme také konkrétne informácie od konkrétnych teda e-shopov, že tie marketplace im vedia ako zásadne, bavíme sa v desiatkách percent, možno za relatívne krátke obdobie teda zdražiť tú reklamu, respektíve ti klesne výkon, ak teda sa neprispôsobíš, takže ale však uvidíme, ak sa to bude vyvíjať. No. Tak sú to určite viaceré faktory, ale napríklad aj klientom hovorím, ktorí sa akože chcú zapojiť do toho marketplaceu, že jednak tým, že tam dajú svoje produkty, tak ten marketplace im samým bude konkurovať a automaticky im poklesne výkonnosť tých kampaniach, čiže to je niečo, s čím môžu počítať, ale keď s tým počítajú v rámci tej stratégie, tak je to OK. A druhá vec je to, že keď sa človek akože od začiatku len do toho marketplaceu dostane, a toto je tiež vec, ktorú som teraz komunikoval s jedným klientom, ktorý je čisto na marketplace a chcel teraz prejsť na vlastné kampane, tak ten marketplace ťa v podstate, ako tak povediac, drží za gule a na začiatku sú tie podmienky možno dobré. On hovoril, že na začiatku tam mal 10% províziu, ten marketplace, teraz už 30%. Čiže oni si v podstate môžu robiť, čo chcú. A ty, keď máš gro toho predaja cez nich, že skutočne, že ti to ide a fičí a už výroba ide, tak vlastne ani nemáš potom na výber, nemáš tú možnosť. Jediná možnosť je akceptovať ich podmienky. Čiže je to častokrát potom o takom podradenom princípe toho fungovania a neviem, že či ten podnikateľ chce sa dostať s tým biznisom do takéhoto stavu a či nie je lepšie možno zainvestovať tie prostriedky do vlastných kanálov a vlastným kanálom potom budovať a mať tú väčšiu slobodu v tomto. Toto inak tiež vysvetľujem a učím teda mojich klientov v rámci konzultácií, teda tiež ako keby diverzifikovať tie kanály a proste nebyť závislý na jednom, dvoch kanáloch a fakt mať silné tie, ja to volám, že ako vlastné kanály, hej, to znamená tak hlavne direct traffic, tak ten závisí hlavne teda od cieľi značky a od teda samozrejme aj nejaké retencie, akože kvality produktu. Určite email marketing je jeden z tých kanálov, ktorý proste máš pod kontrolou a ktorý nerastú náklady priamo úmerne s tým trafikom. A takisto SEO, hej, stále podľa mňa je to téma, aj keď teda možno, že už dneska keď sa podáš na ten SERP, tak tam vidíš ten dominanciu fakt tých shoppingov a ďalších všelijakých rôznych widgetov a boxíkov, ale stále si myslím, že v tom longtaili a v niektorých segmentoch špeciálne, že to SEO stále má veľký význam. A preto je podľa mňa zdravé, keď to máš ako dobre diversifikované a samozrejme zvyšuješ podiel týchto tvojich vlastných kanálov na úkor tých možno PPC-čiek a tak. Neviem, či to vidíš podobne? Určite súhlasím. Dobre, tak úplne na záver možno taký tvoj osobný pohľad na taký nejaký aj vlastný rozvoj, ako ty sa sám vzdelávaš, možno aké sleduješ zdroje, ak ti napadnú nejaké dobré podcasty, knihy, ktoré si možno v poslednom čase sledoval, čítal, ktoré ti tak najviac nejako ovplyvnili. Vieš niečo poradiť možno majiteľom e-shopov, ktorí nasledujú? Tak tých možností je veľa, si myslím, aj na našom trhu a hlavne tak postupne časom pribudli viacej možností a napríklad aj digitálna univerzita je niečo, kde človek získa taký komplexný prehľad, že keď má ten majiteľ e-shopu čas na toto absolvovať to, tak to je určite veľkým benefitom. A potom sú akože také kurzy, čo je také akože s najnižšou bariérou, keď človek ovláda anglický jazyk, tak na Udemy sú veľmi dobré kurzy z rôznych oblastí. To aj my máme pokúpené tam úplne všetko, čo sa dalo, lebo to je také, že a tam sa oplatí nakupovať, keď je akože akcia a tá akcia je každý mesiac, takže čokoľvek, čo je nad 4,5 a nie je z Indie, tak sa oplatí nakúpiť. A aké typy kurzov tam napríklad sledujete? Vlastne väčšinou je to kurz z tej našej oblasti, ale s tým presahom do webov UX. Sú tam autori, ktorí napríklad Izak Rudánsky alebo aj nejakí analytici, ktorí majú také meno, že robia dobré kurzy, tak od nich sa oplatí úplne všetko kúpiť. A väčšinou to ovplyvňuje ten rating, čiže keď je niečo nad 4,5, tak je to nejaká oblasť, ktorá sa aspoň okrajovo týka tej oblasti, ktorú robím, tak sa to snažíme všetko nakúpiť. No a knihy takisto, vlastne všetko, čo sa dá. A
Potom teraz napríklad som včera dal do skupiny taký post, je taký chalan, že Rastio Kiaučín, on teraz spravil už digitálci. Ja tam síce nie som prihlásený, ale sa mi to veľmi páči, že sa mu to podarilo cez ten Hero ako rozbehnúť a už tam má 1200 ľudí a je to celkom zaujímavý model, že človek platí nejaké malé predplatné, nejaký neviem či 10 eur alebo koľko a má tam pravidelný content marketingový, čiže niečo takéto je zaujímavé. My robíme vlastnú platformu Mark Pro Academy sa to volá, tam už máme 2 kurzy, čiže to sa zase týka PPCčka. A ešte možno taký tip, ako ja, čo som robil od začiatku a vyšlo mi to akože taká dobrá stratégia, byť na LinkedIne a z tej svojej oblasti si tam naklikať do spojenia úplne všetkých, čo som videl, že niekto PPCčko, tak na drzovku som všetkých dával akože spojenia. Až potom som zistil, že som sa dal, že aj odoberať, že nemusím sa spájať hneď s každým, ale dá sa aj toto, čiže spájať sa na tom LinkedIne. A nie je to len o tom, že máte akože ako aj na Facebooku v spojení niekoho, ale ide o to, že tí ľudia publikujú z tej oblasti veci, ktoré sú potom akože predmetom nejakého ďalšieho rozvoja, sú to aj nejaké materiály, e-booky, čiže to je taký tip možno na to, keď sa chce človek tiež posúvať ďalej. Super. Ty si mi ešte spomínal, že máte nejakú novinku v Boosters, tak možno si urob trošku promo. Je to, sa to volá, že Boosters Media, to je taký nový projekt a súvisí to vlastne s tým, že ako sa rozvíja tá oblasť PPCčka, tak je tam určite potreba sa viacej zamerať na tú kreatívu, čiže sme vytvorili ten projekt Boosters Media, čiže bude to ako taká ponuka rôznych kreatív, ktoré sa budú dať aj samostatne objednať, alebo je to vlastne pre našich klientov. A je to niečo, čo skutočne môže pomôcť tomu biznisu na dosiahnutie o mnoho lepších výsledkov v tých kampaniách, lebo to kreatíva je dneska vlastne to, čo určuje ten úspech v tých PPCčkách. Čiže vrátane nejakého videokontentu? Video od virtuáliek, jednoduchých videí, ktoré sa robia z nejakých statických obrázkov, ktoré budú, ja neviem, za 50 eur cez UGCčka, tiež za pomerne nízke náklady, stop motion, na to máme celkom šikovnú kolegyňu, ktorá robí akože tie stop motion, virtuálky tiež pre lokálne prevádzky, potom aj dronové zábery napríklad. Jasne. Dobre, a taký dlhodobý horizont, tvoja osobná nejaká vízia, možno aj vízia Boosters, kde by si chcel byť, dajme tomu 3 až 5 rokov, taká HR otázka. Tak ja by som sa chcel určite špecializovať na to, čo robíme teraz, aj keď niektorým veciam akože sa asi nevyhneme, ako napríklad viacej sa zamerať na tú kreatívu a na tie dáta, čiže určite minimálne týmto oblastiam sa viacej venovať, čiže byť viac špecialisti na dáta, analytiku a na kreatívu. Čiže to je taká akože vízia do budúcnosti alebo na to, aby sme dokázali aj tým klientom poskytovať kvalitné služby. No a v podstate žiadne nejaké zmeny, robiť to ďalej poctivo a kvalitne a nehanbiť sa za to, čo človek robí. Čo týka počtu ľudí, plánuješ ako urobiť sa nejakú väčšiu agentúru, alebo tak ste teraz si spokojní, alebo jak to plánuješ? Asi tak postupne, ako nechcem to nejak hrotiť, ale takým prirodzeným spôsobom, ako nám pribúdajú klienti, čiže aby som nemusel robiť to, čo robia nejaké väčšie agentúry, že vyhrajú tender, príjmu 20 ľudí, stratia tender, stratia klienta, prepustia 20 ľudí. To je niečo, čo nechcem robiť, asi by ma to veľmi stresovalo, čiže viac sa mi páči takýto prirodzený spôsob naberania a rastu. Jasné. A že týkaš možno klientov, sme sa nebavili, chceš spomenúť nejakých možno zaujímavých, ktorých robíte, ktorých si náš špeciálne nejaká hrdí, alebo nechceš menovať? Ako my máme gro ako takých malých klientov alebo stredne väčších. Niekedy keď poviem, že stredný klient a poviem, že spendujeme 100 000 mesačne, tak niekto povie, že to je veľký. Ale akože robili sme rôzne segmenty, ale ja akože keď mi niekto dá takúto otázku, tak odpovedám skôr tak, že ja som skôr hrdý na tých malých. A častokrát spomínam napríklad ten Kofeín, to je klient, s ktorým už dlhšie pracujeme a kde sme skutočne vyrástli z nejakých rozpočtov v radovo stovkách na cez 10 000 mesačne len v Google Ads, čiže na to, že skutočne je to malý tím o niekoľkých ľuďoch v malých priestoroch, ktorí skutočne robia poctivo, tak toto je niečo také, na čo som akože hrdý a takýchto klientov máme viacej a na tom je akože radosť pracovať.
Super. Martin, díky moc, že si dorazil za tie dáta, aj za tie insighty, ktoré si nám prezradil, takže bolo to fakt zaujímavé. Ďakujem aj vám, že ste nás sledovali. Ak vás to bavilo, budeme radi za každý like, share, komentár, prípadne odber tohto kanála. A takisto, ak by ste chceli s Martinom konzultovať nejaké veci, tak kľudne sa mu ozvite, buď cez LinkedIn, Facebook, všade je aktívny, prípadne cez mňa, ja vás potom už prepojím. Takže díky moc a vidíme sa pri ďalších rozhovoroch. Ahojte.